ľudia, vítajte na novom kanáli. Na novom kanáli. Sanko a Tinko náci, ja si aj neviem. No dajte určite odber like a ideme hneď na prvú To je samo, ja som Timo. Dobre, toto je plus 420, iba toto vám ozvadím, plus 420. A to je číslo, a my budeme volať napríklad Ticho, Timo. Plus 420, 725, 666, 666. Dobre, takže už to mám tu na to. A my budeme celú sériu vlastne volať na prekliaté číslo ľudia. Ideme 3, 2, 1. Dobre. To je Adolf Hitler v češtine. Ticho. Ono nám to dvihlo. Počúvajte. Bolo tam nejaké divný hlas, vyzeral Je- taká Adolf Hitler v češtine. Je to hlas jak Adolf Hitler v češtine. Počkaj, a nám tam dvihlo, možno urobíme druhý diel, že budeme volať. Dvihne nám, a prečo to znie jak nejaký Adolf Hitler, ten začiatok? Je to druhé. Nejaký pán by mal kričať. Plus 1, 2, 1, 3, 2, 5, 8, 2, 8, 5, 8. Ideme. Dobre, takže mal by tam kričal pán. Oh my god, ja som sa zlákol. Ja som to vypol. Ale ešte raz. Ja to už nesmiem počuť. Naozaj fakt, prosím. Ja už nechcem počuť tento. Ľudia, keď chcete, môžete tam volať, môžete si vyhľať Ani Oli, môžete tam dať odber a môžete tam, jak taký pán kričí, ja vám to nesmiem ešte odhalovať, nesmiem, aby nám zmazali kanál. Ľudia, nehlasujte toto video, my chceme len robiť voľbu. Dobre, druhý Odhal im to číslo. Dobre, odhalím vám to číslo, ale dajte aspoň 5 lajkov. Dobre, ja vám ho radšej poviem. Plus 1, 2, 1, 3, 2, 5, 8, 2, 8, 5, 8. Nedávajte si to radšej hlasno, aby ste nedostali určite infarkt. Ale povedz to pomaly, lebo neviem, že či to budú môcť. No, diktovať. Dobre, neviem, ja sa bojím na toto číslo. Mali by sme sa počuť, ale my sme sa počuli a potom už sme sa nepočuli, kámo. Tak to nás tam musel byť počúvať. Máme tam volať, kámo. Volaj. Počkajte chvíľku. Dobre, ideme na ďalšie. Plus 1, 6, 6, 6. 6, 6, 6, 6, 6, 6. Takže plus 1, 3 šestky. Máš to zlé. Potom 3 šestky a potom, Máš to zlé, to číslo. potom 4 šestky. Tam malo byť ešte jedna šestka. Nie, tam v strede. Skús a potom dáme ešte jedno. Mimo prevádzky, ale niekto to vlastní. Vlastní to takto. Keď je to mimo. Tak teraz tam daj. Vyskúšame také podľa seba. Skús tam dať iba. Plus 1, dať čo podľa seba. Dobre. 2, 5, 8, 6, 6, 6. 6, 6, 6. Dobre, ideme skúsiť. Tam pridáme jednu šestku. No tak pridaj. Šestka. Dobre, pridali sme tam šestku. Dobre, ideme skúsiť volať. Volané číslo je mimo prevádzky. Ale teraz Mi nadiktuješ také číslo. Dobre, my už musíme skončiť toto video, lebo už musím ísť preč od kamoša. Dobre, no tak dajte mi určite odber, like, ale určite zavolajte na tie čísla. Ale keď máte... odporúčam vám to číslo, kde vrieska to ten pán. Ale musíte mať plus 18, deti fakt vám neodporúčam volať. A my nemáme Lebo plus potom, keď máte... nemáme plus 18. No tak ale nemáme, ale my sme skúšali. Dobre, aby ste nemuseli v noci behať za mamou, aby ste sa nebali. Nechceme nikomu niečo spraviť. Dobre, takže ja sa s vami lúčim a čau.